dobrotu, náš obrotu. Diaľniční policajti v Bratislave si cez donáškovú službu objednali obed. Kuriéra v aute však cestou zastavili ich kolegovia. Pri bežnej kontrole kuriér nafúkal, čím sa jeho pracovný výjazd samozrejme okamžite skončil. O osude nedorúčených rezňov a broskyňového kompotu sa správa nezmieňuje. A zostáva rezeň broskyňový kompot. Majú dobrý vkus, čo sa jedla týka. Povedať, ja som telefonoval som aj s tým kuriérom a som oboznámený. Ono je, že kuriéra v aute však cestou zastavili ich kolegovia. Tam chýba hladný kolegovia. To bol dôvod, že ho zastavili. A pracovný výjazd samozrejme okamžite skončil a nevie sa, že kde sa teraz, kde sú rezne a broskyňový kompot a tak ďalej. Môžem vám garantovať, všetci sú vo Vietname aj s kompotom a leží to u generálneho prokurátora. Vyšetrujú to, no. Ja som zase volal na tú políciu a mne povedali iné, že ten obed prišiel o dva dní a hrozne bol studený, lebo ten kuriér bol v chladku. Kuriér bol ešte teplý? Toho tam zahrialo priateľstvo. Ale neviem, či ste si všimli, koľko správ je v poslednom čase, že šoferujú ľudia opity. Ja nie som vodič, takže som sa zamýšľal nad tým, aká to musí byť divočina na tých cestách, keď jednoducho ľudia sa neodvážia ísť triezvy za volant. Že si musia na tú odvahu dať do nosa, aby mohli ísť vôbec na cesty. No. Mne budeš hovoriť. No. Ale keď sme už pritom sú aj zodpovední ľudia, lebo jeden chlapík tak hovoril, že bol vonku, trošku si vypil, bol v bare jedna hodina a si vraj, budem zodpovedný, pil som, tak nechal auto v bare, zobral autobus a išiel autobusom, hovorí, že super, lebo že jak išli, tak vlastne videl, že tam hneď dve ulice za tým stali policajti, zastavovali auta, dávali fúkaci, vraví, že ježiši, tak na autobusu len tak kývli, že nech sa páči ďalej a hovorí, no došiel som domov, poviem, ja som bol taký rád, lebo poprvá vec, ja som prvýkrát v živote riadil autobus a druhá vec, ja som si nepamätal, jak som sa k nemu dostal. Neviem naozaj, či to nebol ten kuriér, ktorého teda zastavili policajti, dali mu fúkať a povedali, že nafúkal 2,5 promile a on sa na nich tak pozrel a povedal 2,5? Sa mi zdala tá vodka taká zriedená.